trošku odľahčíme to naše rozprávanie, pretože už ste aj vy spomínali, že ľudia na záhrade majú veľa roboty a preto ich možno boli hlava. My sa vyberieme teraz trošku do záhrad, pozrieme sa na to, ako sa treba starať o záhradné domčeky, čo sa týka náterov, aby nám v zime nepopúkali a aby sme sa na jar z nich zase tešili. Poďme sa pozrieť. Sú veľmi častou súčasťou pozemkov tých, ktorí bývajú v rodinných domoch so záhradou. Práve záhradné domčeky totiž slúžia na odkladanie rôznych nástrojov ako rýle, lopaty, metly, ale sú domovom aj pre kosačky, bicykle, prípadne úrodu zo záhrady. Záhradné domčeky môžu byť postavené z rôznych materiálov. Väčšinou teda ľudia pozerajú na to, čo by sa im tam hodilo a čo by sa im páčilo. A teda najčastejší materiál v tomto období, ktoré bolo doteraz, tak bol určite drevo. Takže drevo je jeden z materiálov, ktorý je veľmi obľúbený alebo využívaný. Druhá možnosť potom je, ak je niekto zručný alebo má poblízku nejakých svojich blízkych známych, tak vie si ten domček postaviť. Súčasný trh ponúka ale aj plechové alebo montované záhradné domčeky a práve od zvoleného materiálu sa potom odvíja aj následná údržba takýchto domčekov. Čo sa týka murovaných a montovaných, je to veľmi jednoduché a takmer bezúdržbové. V týchto prípadoch sa zvykne používať kvalitná silikónová omietka. A prečo? Najmä preto, lebo je trvácnejšia a neprepúšťa vlhkosť a vodu dovnútra toho objektu. Rádovo sa dáva zhruba 30 rokov životnosť takej omietky. Keďže tieto druhy domčekov si teda v rámci ich údržby nevyžadujú nejaký špeciálny náter, na ich čistenie vám postačí len obyčajná kefa a hadica alebo vysokotlakový čistič. Ak by ste teraz chceli nejakej vzdialenosti, tak v závislosti od toho, aký prúd použijete, ak by to mal byť taký ten lúč, tak samozrejme, že zďalej, ak by to mal byť taký ten tlmený, tak môžeme ísť kľudne do 20-30 cm. Je to dostatočne pevné na to, aby to vydržalo. V prípade montovaných záhradných domčekov môžete využiť ich pevnosť aj o niekoľko rokov. V budúcnosti to viem využiť napríklad ako zelenú strechu. A na druhej strane tým, že tá doba ide dopredu a elektrické autá, ktoré k nám prichádzajú, tak je možné na takúto strechu umiestniť aj fotovoltaický panel, ktorý nám tú energiu dokáže vyrobiť a môžeme jazdiť za výrazne lacnejších prostriedkov. Čo sa týka starostlivosti o drevené domčeky, tam si už musíte rukávy vykasať vyššie. Drevený materiál podľa mňa je úžasný. Úžasný v tom, že je to vôňa dreva, je to príroda. Na druhej strane tú starostlivosť si vyžaduje. A vyžaduje si ju pravidelnú, každoročne. A vtedy ho treba určite veľmi dobre prebrúsiť a opätovne natrieť. Či už nejakou lazúrou alebo špeciálnym lakom, ktorý môže mať aj UV filter, aby ho ochránil, pretože na drevo najviac pôsobia poveternostné podmienky. Či už je to voda, mráz, prípadne veľmi zle pôsobí aj slnko. Tá farba vplyvom času alebo toho slnka samozrejme mení tú svoju, ten odtieň alebo tú stálosť. Takže treba počítať s tým, že ak sa o to nebudem starať, tak po krátkej dobe to drevo zmení svoj výsledný dizajn.